Čítam vtipné, kreatívne alebo odveci mená užívateľov na TikToku. Part 3. Začneme klasicky rímovačkami. Elka Telka, Franky Trenky, Franto Špekulanto, Kajka Paradajka, Ema super schéma, Nebež, bo sa zjebeš. Dnes to bude taký jedálenský špeciál. Broskyňa, kokos, makrela, kôpor, mortadela a strapaté hrozno. Plynulo prechádzame k obedovému menu. Huspenina 67, šunková polievka, rožok, syrová párka, fajný kebab, futomaki, granadír, kyslá úhorka, vyprážaný karfiol, maďarský guláš a segedinský guláš. Ďalej si dáme dezerty a sladkosti. Slávia cukríky, brumík 1, 2, 3, bebe keksík, škoricový uzlík, cukrík, sunshine, fidorka, modelka, plienko torty. A ukončíme to party tematikou ružová diskogula, americké cigarety, fajný bober, vyprážaný kotrmelec. Ak sa ti video páčilo, daj like pre part 4.